Ahojte, fanúšikovia Matúška Motoršportu. Zdravíme vás z prírody, takto sme prišli troška, ale asi tušíte, že to, čo je tu medzi nami, je začiatok ráno ja. A sme tu z prostého dôvodu, pretože Denko... Počúvaj ma, teraz som kúpil nenormálnu vec. Mi požičal formulu, teda Maťo. Doktor říká, že je momentálne zavostalý. Vôbec som, akože prekvapenie hneď na začiatok, ja som povedal, že Denko predal Leona a za chvíľku sa dozviete, že čo kúpil, no, ale... Co to je? Ale no, takže dajme to, že je dobre. Takže Denko predal Leona a objavila sa ponuka na moju bývalú formulu cez zimu, teda tak som sa potešil. Chcem podotknúť, že kto si tu bude teraz toto fotiť, tak 2 eurá mne. No ale ako iste tušíte, nemôžem jazdiť na 2 formuliach naraz. To budeš čučat. Řekni, doktor, je to moje, řekni to. Tak Denko sa rozhodol, že má jednoduchý život a že by chcel byť formulák aj on. Takže ju odkúpil a bolo na nej strašne veľa roboty. My sme išli testovať na letisko prvýkrát a môžete sa pozrieť, ako to dopadlo. Co skúšaj? No to skúšaj, jestli to funguje. To si blbý nebo co? Teraz pomaly púšťajte spojku, aby náhodou vám ne... Všetko je životná skúška. Na čo sme poladili, druhý pokus. Tu je ináč na brzde odmerané a ladené, akože to nemá iba nejaký, že flashnutú riadiacolu, to je normálne Dynotune. No a po tomto pokuse, teda, lebo bola kúpená s motorom Total Shade a rozchodili sme ho takto biedne, verili sme, že sa to podarí, no nepodarilo sa, takže plán B prišiel. Ako iste tušíte, Denkovi sa podaril tento motor popraviť. Akože v podstate bol popravený už keď tá formula prišla domov a sme iba oddialili ten Exodus a aktuálne ideme po náhradné riešenie. Keď už sa niečo chytím robiť, tak to spravím poriadne a nie teraz, že už dosť už stačilo, vravím, tak už keď robím jednu vec, začnem robiť, tak to dokončím. Zase tá rýža. Nádhera, viď? Nepřipadá ti to úplně magický? Připadá. I'm mechanic. To si děláš prdel? No a plán B teda po implantácii jazdí takto. Ja toto budem tie videá nastrihávať, vieš. Ja? No, dobre. A takto vyzerá šťastný gazda po jazdách. Denko, čo vravíš? Super, parádička. Ideš na kabriolety, teda? Jasné, jednoznačne, teším sa na to. Paráda. Takže ešte tam strašne veľa vecí treba nakúpiť. Akože kľudne, keby ste Denka chceli podporiť, transparentný účet, číslo účtu, kľudne mi píšte, alebo Denkovi píšte, môžete posielať rôzne hodnoty od 0 do 100 000 eur, lebo mu treba... Aj 200. Lebo mu treba nádrž, bezpečnostnú pásy, haziaci systém, všetko, gumy kúpiť, takže... Do konca mesiaca mi doniesieš 20 000 eur, hej? Nevieme, že či na Babe odštartuje už, alebo na vršku, alebo na hútach, alebo na ostrej lúke, alebo na ringu, alebo až budúcu sezónu. No, tak Teším sa. V tomto letisku si Denko už koľko motorov odpálil? 3?
v Leone a jeden na Leone. Formuli už tu, no. 2 v Leone, 1 na Formuli, no 3. To se mu v životě stane ještě mockrát. Konštatovali, že za chvíľku by sa mohol venovať aj lietaniu, už by aj lietadlo si mohol kúpiť za ten čas. Nevadí, no takže sledujte nás naďalej, pokračujeme ďalej už s 2 formulami. Spolok s Vokou na plný plyn. Na babe 1 až 2 formule hádam, no ak sa podarí. No minimálne z Rakúska príde Daka. Hej, Daka, no, možno zvoliená prídu také možno. Možno. Choď, utekaj zháňať. Teraz môžeš. Čas beží.